Takže čaute, zdraví vás kanál Prešov TV. Ak ste na kanále tu noví, nezabudni nám nechať like, koment, odber. A my ideme na video. Nebudem toto dlho obkecovať a my poďme na to. Toto je opekačka Bikoš. Čaute. Tu je môj autobus. Roman. Nikde aj bez papiera. Či s papierom? Bol tam kusy. To by tak trafek. Pane, tiež čuješ, teda komárov tu jazdí do piči. Tiež sme to zistili, teraz sa to zmeť. Tu sú čavar goše. Hello. Skadi pár naberem. Skadi pár naberem.
Hej, treba kuste kutiny dať. Hej. No tam akurát chytla servítka a kus papiera. Maro, show dich. Dobre. Také bielo sítko, ale napríklad by som jesol. Nechápu, tak už ide. Čo? Pižiš. Napochnú to. Obe nie som na menu, ale nebudú. Ja, pekelný oheň. Joj, to je mňamka. Hám. Oheň, konečne. To máš taký stok, ja? Vyhonci. 50 giga, ja mám svoj. Uuu, ej, kiki. Ja som mal nápad. Ja? Filip, strel bandurky. Na menej si urobil toho ty asi. Ty si máš to leto hore dole, sme teba čakali. Okolo sa ti spali, a vnútri sa ti... Ja len tam... Benzín, keď to teraz stojí tak, neznam? Hombuď! Ebro... Dobre, čo nás pieva Dobrove? Čo som sa s frajerkou naskádať, čo zlatý? Ale stať to, aby si nedá bolo to úplne počiť. Čo som sa pohľadil, čo som sa... Čo myslíte, pahreba bude, ne? Skromne, kľudne, ja robím. A mne nebolo vidno hlavu. Počkaj. A tu hlavu pány. Hej, no presne, svieti. Mali tam takú rastu, neviem takú magickú, no proste takú značku pečevinu, 89 centov. Ty vole... Tu máš za 29. Mi pripomínaš kus na Hitmana. Ešte tam od to parky, ne? Udržaj toto kresto. Naša živánska. Improvizovaná, ale dobrá. Nemáme času, lebo keby nevie pár hrebu. Bude do pár hreby dosť. Ktorý mi sa kalo sa odpočal? Jo. Sme pogrilovali bedne, čo som išiel stále. Joj. A to jedna zo slyšiť z bedok, to bola takéto pasta našou, že... Komáro, komáro. To je povediarsky niečo, ako fuck. Nie. Jo, mňomko. A toto není mňa otá. Že proste, okay, vidíš, ja sa... Pásky, ak spíjaj, ale... Ja ti dám komplimenty, všetko, a ty dám mňa tak zlý. Takže taký veľký a mocný. Jedno alfa je tu na predaj čierna. Čierno predovačku. Jedno je celo svoju alfu. Myslíte, že čo? Bude dobrá pareba. Pane! Pijem miešaninu. Pozrite, čo pijem. Ale mocný, mocný. Nám preložiť? A reklama! A to je reprezentácia koniférky. Robíme reklamu na koniférku. Ja mám... Píte koniférku, bude vám lepšie. A bola ešte akcii. Balans, ide David Balans. Dávaj. Letíme nahoru. Jo! Easy peasy! Doraz bude pahreba! Kúkajte! Vidíte, jak to? Tak to vymyšlím kokocinu a všetké kokoci opakujú. No? Však to? A či kudému podvádzajú hovada? Pahreba myslím, že dosť, nie? Akurátna. Jak tam dať do spolu? A na čo ho počúvaš? Prvé zene. Na čo ho počúvaš? Idem bokovať, nie? Horí pekne. Pekne horíš, ale čo už. Hrebe je tam ono, pahrebe naše ono, akože kvázi živánska. Ja taky som spadil. Takže je dosť možné, že tu ostane iba s demonom.
A jaký si kúpil dáku? Mama. A to nehovorím stále, to si už vieš. Dobre. Jo, ešte klobáska tam je. Či? Špekáčka. Jo, špekáčka tam ešte. Díky. Dám sebe ju do vrecka. Díky. Už jem, kde je teraz tady. Pekný pečeňovec. Kurva, chodník! Chodník, nevidím, ale kurvy, hej. Točný Prešov. Ty nechápeš, ale ja sa snažím vyriešiť to. Čo je v pohode. Môžem začať hodiť, ale tak chápeš. Nemá to ísť, lebo mi sa nechce. Večerný Prešov. Chcem mať problémy. Takže ak sa vám toto video páčilo, nezabudnite nám nechať like, odber, koment a my budeme pokračovať v nových videách. Takže čaute! Čau.